Marek a Jana sa rozhodli na zimu vyraziť do Tatier. Marek si vzal na túru len tenkú bundu a šiltovku, pretože sa domnieval, že zima nebude až taká silná. Po hodine chôdze však začalo silno snežiť a teplota klesla pod nulu. Marek, nemáš dosť teplé oblečenie, varovala ho Jana, ktorá mala na sebe vrstvy. Marek začal pociťovať zimnicu. Našťastie, Jana mala náhradnú bundu, ktorú mu ponúkla. Zimné túry si vždy vyžadujú vhodné vrstvenie. To je kľúčové, povedala Jana. Ponaučenie. Na zimné túry vždy zvoľte vhodné vrstvy oblečenia, aby ste sa chránili pred zimou a boli pripravení na rôzne podmienky. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.